No dobre, tak je po koncertný onen rozhovor, nejako, Oliver, Dobre. veliteľ garáži. Super. Inak počúvaj, Majko vás nahrala dosť dobre, ty kokos, kámo. No. No ty jak, čo povieš? No, bolo to v pohode, ale chcelo to lepšie gule. No tak lepšie bedne treba na väčšie gule. A Jano? Áno, presne, treba si pustiť na gule väčšie bedne. Tak vtedy je väčší randál. Dobre. Aj reči. Dobre, díky za požičanie bicykla. Neviete za čo? Aj na budúce. Mali sme to prilepené na bicyklu. A tak to nahrával, výborne. Dobre to bolo. Bolo to super. Z pohľadu fanúšika. Z pohľadu fanúšika z kopca to bolo poho. Ďakujeme. Ťažko bolo. Dobre to bolo. Som nevedel, čo nejaké, ale sa v tebe ukrýva, aké hovado. Ja, no to by si sa divil. No tak už sa nedivím. No si videl 10%. Ne, dobre to bolo. Super. Ale kurva. Alebo 19, no. Dobre. To som rád. A tu? A Kika? No čo nám povieš ty? Jak z pohľadu fanúšika? Jak sa ti to páčilo, ľúbilo? No toto nečakala. No, moc silný poťah. No. Ja myslím, že tým bol povedal všetko. Áno. Po piči to bolo. No vidíš. No. Máme zo záznamu. Dobre, super. Počkaj, dneska je jakého? 13. piatok máme. Áno, 13. piatok 2025. To sa dejú zázraky dneska. Koncert TZB, to zás bude. Ďakujeme. Áno, presne, Basakovi jebla struna. Tak menil basu. No a ja som zase opravil jej gitaristový aparát, vieš, ako som zistil, on tiež nešiel na začiatku. Ja som došiel a rovno ku jeho aparátu, lebo mu nešiel, hej. Spravili sme to, no a oni nám zase basu, no. Všetko jak má byť. Hej, ďakujeme. Tak, čaute. Dovidená. To zas bolo. To zase bolo, čau. Kecel. No